1. Poď. Ideme. Ľava 3, viaže pravú 3, guma. A pôjdeš 80 a na konci pozor, brzda. Ľava 9, guma. Výjazd mokro, áno, tak ako všade. Dobre, 100, ideš sprava. A ľava 1, zavretí 8, dlhá, no. Môžeme. Dobre. A pôjdeme nekonečno 200, 300 a prava 1. A od značky áno, bude srnka od rampy, tretí stĺp, retarder, ideme sprava do ňoho. Dá sa. Pôjdeme prava 2, viaže ľavú 2 dlhá. A pôjdeš 100. A pôjdeš 100, ľava 1 a retarder sa ti ukáže, sprava do ňoho pôjdeme. A ľava 1, 100. A prava 2. 50, ľava 3, dlhá dnu. A pôjdeme potom, pozor, brzda, prava 7 odbočíme, áno, za gumu, sprava. Ľava, nevadí, viaže ľavú 2, 50. Na konci ľava 3 do pravej 3 za gumu. A pôjdeš 50, prava 3, drž, viaže ľavú 1, ostaň dnu. A pôjdeš 30, prava 4, dlhá. A 80, ľava 4 bude. A pôjdeš 30 a prava 4, 4, drž. Na horizonte potom vypustíš a pôjdeš 300. A na konci zvodidlo, pozor, brzda, prava 6 za gumu úzko, áno, odbačame. A ľava 3, 50. A na konci pozor, brzda, ľava 3, guma, húpe to tam. A prava 4 za gumu. A pôjdeš 150. A prava 2, 3, 4. A 30, ľava 4, ostaň dnu. A pôjdeš brzda, retarder, široký zľava. Prava 3, viaže ľavú 3. A 150, oči. A prava 2, drž vľavo. A pôjde 100 a pozor, prava 5, viaže ľavú 5. A pôjde 100 a ľava 5, viaže pravú 5. A pôjdeš 200. Jo. Pôjdeš 200 a pozor, brzda, prava 6, viaže ľavú 3, odbačame. Jo. No. A 50, ľava 5, viaže pravú 5 za gumu. Je to úzke tam. A pôjdeš prava 6, viaže ľava 3, 3, vypusť. Opri sa. Dobrá. A pôjdeš potom 80. Ej, dobrá. A prava 1 do ľavej 2 stredom, zavre 3 dlhá. A pôjdeš 50, ľava 3. To je ona. A pôjdeš 200 zľava. Jo, a prava 2 stredom. Viaže pravú 4, zavre 5. A pôjdeš 30. Ľava 6. A viaže pravú 8, zavre 9. Tam na konci, áno. A viaže ľava 3, dlhá, drž. To je 6.
a ľava 2, to je ľava 7. A 30, ľava 5, viaže pravú 4. Jo, do ľavej 3. Viaže pravú 2. A 30, ľava 4, 4. Áno. A prava 5 bude. Toto je prava 1, 30, prava 2, drž. A 30 prava 3. A 30 ľava 4 dnu. A 30 a ľava 4. A viaže pravú 2, zavrie 4 dnu. Do ľavej 2. Sme. A 30 ľava 3. Aj, ľava 3 prebrzť a prava 8. Nepočujem sa do piči. Prava 8, toto je, a 100. A ľava 2. Viaže pravú 2. Do ľavej 2. A viaže pravú 2, ostane dnút. A 30 ľava 2 dlhá. A 30 ľava 3, 4 dlhá. A pôjdeš 50 a brzda ľava 6. A viaže prava 3, 3 dlhá. A 50 prava 3 bude. Do ľavej 3. A otvorí ti 50. A ľava 1. A pozor, brzda. Ľava 8, áno, neskôr ideme na Apex. To je ten retarder. A pôjdeš 50 zľava. A prava 8 úzko, viaže ľavú 8. Dobrá. A pôjdeš 100. A ľava 3, 4 drž. A 30 prava 3 dlhá stredom pôjdeš. A 80. A ľava 2 prebrzť do pravej 5, 5 dlhá, áno, na konci. A pôjdeš 100. Na konci je ľava 4, ale drž. A pôjdeš 200 sprava. Na konci je ľava 2, 2, 2, áno. A pôjdeš 150 ďalej. Húpi a bude ten retarder potom. Tu je, ideme sprava do neho. 150, prava 4 a 200. Prava 2 a do cieľa. Stop, dobre.